akože bývali otvorené. A sme s otcom bývali po takýchto. A je otvorené. Lebo takýchto chodívali niekde pri Kalvárii. Takže som našla to miesto, kde. A to... tých kostol kríže, jak na Veľkú noc. Strašie, či kostole tie rúcha farárové zavesené. Na Veľkú noc, či kedy. Kaplnka. Som dlho nemohla nájsť to miesto, kde sme chodili po takýchto búdkach. Pri Kalvárii z opačnej strany boli situované. Niekde takto boli tie búdky. A nie to, že takto. To boli takto. Orientačne. Takže dnes sme objavili jednu kaplnku, ako Boží hrob, podobnú, a za prameňom sú dve.